10 rokov chodíš okolo tejto chaty. Zrazu si v nej, máš ju. Čo sa zmenilo? Keď sme tu, tak sme v podstate obkolesení iba prírodou. Tunak fakt dokážem zrelaxovať. Sú ľudia, ktorí sa nás pýtajú a vravia, že to je kontajner a neviem čo, nie, je to poctivá drevostavba. Je to aj pre nás taký návrat do detstva, aj návrat k Novej Bani, aj k tomu, čo sme tu zažili. Ozaj, a ako vznikol ten názov Stískanice? No tak, že to cesto sa stíska dokopy a vlastne z toho sa robia tie Stískanice. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.